Volám sa Anna Speváková, som riaditeľkou obecnej knižnice Štefana Homolu v Banskom Petrovci. Nachádzame sa pred najstaršou knižnicou, ktorá bola založená medzi vojvodinskými Slovákmi. Pred knižnicou, ktorá je jedna z najstarších v Srbsku. Hovorím jedna z najstarších, pretože rok 2020 je pre našu knižnicu veľmi významný, lebo práve v tomto roku naša knižnica si pripomína 175. výročie od založenia. Teda začalo sa to v roku 1845, keď v Petrovci pôsobil Štefan Homola ako kaplán. Prvý jeho krok bol založenie nedelnej školy a druhý taký významnejší krok bol založenie knižnice. Tá knižnica mala na začiatku 130 kníh a Štefan Homola bol jeden z tých darcov a tiež aj finančne podporil túto knižnicu. V 19. storočí nedelná škola a knižnica mali podobný osud, čiže ich aj zatvárali, aj obnovovali a už koncom 19. storočia a začiatkom 20. storočia knižnica, jej pôsobenie pokračuje. Na rozdiel od nedelnej školy, ktorá bola uzavretá. V tom perióde pôsobila ako matičná knižnica. V 1932 roku bola založená Matica Slovenská v Juhoslávii a knižnica pôsobila v rámci Matice. V tom perióde vlastne knižnica vlastne ona bola tá, keď bola v plnom slova zmysle knižnica, lebo ona v tom období vlastne bola organizovaná podľa vzoru už existujúcich knižníc a tiež aj dostala svoje miesto. V tom perióde fungovala ako matičná, ale po uzavretí Matice Slovenskej v Juhoslávii naša knižnica aj ďalej funguje. Čiže mala podobný osud a Matica Slovenská mala podobný osud ako tá nedelná škola, bola uzavretá, no knižnica prežila, pôsobila aj ďalej. Tým, že od toho obdobia knižnica pôsobila pod rozličnými názvami a mala rozličné priestory na rozličných miestach. Bola aj ľudovou knižnicou, bola aj ústrednou knižnicou, bola v rámci Domu kultúry, čiže ako časť Domu kultúry, no už potom od roku 1965 sa približuje menom k dnešnému názvu, čiže už potom bola ako obecná knižnica v Banskom Petrovci. V roku 1991 knižnica ako taká dostala knižničnú radu, ktorú mali na starosti, čiže predsedom bola profesorka doktorka Mária Mijavcová a magister Michal Babiak, ktorí vyšli s návrhom, aby sa k tomu obecná knižnica dodalo aj to meno, už ktoré spomínala som, Štefan Homola, čiže jej prvý zakladateľ. Obecný výbor to schválil a od roku 1994 ona vystupuje s týmto menom obecná knižnica Štefana Homolu v Banskom Petrovci. Od roku 1996 ona pracuje ako samostatná, zapísaná je do sústavy knižníc vo Vojvodine, respektíve v Srbsku. Od roku 1988 dostáva trvalý stánok, kde sa teraz nachádzame, čiže adaptáciou priestorov bývalej štátnej školy dostáva knižnica svoje priestory, to je akurát na tomto mieste, je to ulica Ľudovej revolúcie 9. Prvý riaditeľ knižnice bol Jaroslav Čiep, potom ho vystriedala Jarmila Stojmírovičová, dnes som riaditeľkou ja, Anna Speváková. Knižnica má dve knihovníčky, je to Stanislava Valentíková a Olina Dorčová. Dnes knižnica má do 56 tisíc kníh. Knihy sú aj v
v srbčine aj v slovenčine. Máme ročne okolo 600 čitateľov, s tým, že náš členovský je rodinný členovský lístok, takže môžeme kľudne povedať, že vlastne knižnicu počas roka navštívia aj do 1200 čitateľov. Osobitnou miestnosťou v našej knižnici je vzácna knižnica. My to zvoláme vzácnu knižnicu, je to knižnica dolnozemských spisovateľov, kde máme, kde uskladňujeme spisovateľov z našich dolnozemcov. Okrem tejto našej primárnej funkcie, čiže zabezpečovanie kníh pre našich čitateľov, kde sa snažíme, aby to naozaj boli aktuálne názvy, máme aj také sprievodné činnosti, a to sú, organizujeme výstavy, tiež máme aktívny detský kútik, kde organizujeme dielne pre naše deti, pobavenia pre naše deti, máme prednášky, minulý rok sme si založili čitateľský klub, čiže na každý možný spôsob sa snažíme našich mať čím väčší, pridobiť, prilákať našich ľudí, aby navštevovali knižnicu, aby sa stali našimi čitateľmi a tým vlastne sa spoznávali s touto našou knižnicou a jej možnosťami. Vzhľadom na to, že máme teraz takú mimoriadnu situáciu, nie iba u nás, ale v celom svete, naši čitatelia, keďže sú im znemožnené viac menej dovolenky, takže prichádzajú do našej knižnice, prichádzajú si pre knihy, ako jedna čitateľka hovorila. Keď mám knihu v rukách, odcestujem do hociktorého štátu. Vlastne kniha mi je tá, ktorá pomáha cestovať. Takže chodia, ľudia vyberajú si, až sme, máme aj nových členov, ktorí doteraz neboli našimi členmi, prišli sa začleniť, že vlastne idú čítať, keďže nemôžu niekde odcestovať. Vzhľadom aj na to, že už teraz, ako vieme aj sami, doba, technológie, viete, aj počítače, mobily, otázka je, či bola jedna taká, vyskytla si jedna otázka, že či mám pocit, že vlastne tá technológia zničí naše klasické knižnice. Uzavrela by som aj tým, že vlastne môže im naškodiť, ale myslím si, že zničiť nie. Predsa knihu, keď máte v rukách, je iný pocit, ako keď ju čítate na online. Zovem sa Anna Speváková i direktorica som biblioteke, opštinske biblioteke Štefan Homola u Bačkom Petrovcu. Naša biblioteka je jedna od najstarijih biblioteka u Srbiji. Mogu reći da je čak starija i od Novosadske biblioteke. Jedino u Irigu je biblioteka starija od naše. Ove godine naša biblioteka obeležava 175. godišnicu od postojanja. U današnje vreme u biblioteci imamo do 56.000 knjiga. Knjige su na srpskom i slovačkom i imamo oko 600 članova, ali mogu slobodno reći da biblioteku za godinu dana i do 1200 članova posjeti našu biblioteku, pošto je članska karta porodična. Čije ime nosi biblioteka, da nam objasnite ko je? Štefan Homola, opštinska biblioteka Štefan Homola dobila ime po prvom osnivaču biblioteke, koja je bila osnovana 1845. godine. On je bio, Štefan Homola je bio u Petrovcu pop i on je osnovao prvu biblioteku u crkvi i onda se to išlo dalje.